Dávaj tam farbičky. Tudu. Odlož naspäť farbičky. Tu do krabičky. Ukáž Timejka, ako sa... Nie tak, aby to nerobila aj Timejka. Ukáž Timejka, ako sa odkladajú. Ako sa odkladajú farbičky. A ty ideš spinkať, Sofinka? Hej. Kde ideš spinkať? Kukuk, Timi. Ty, ale... No, no. No, no, Sofinka. Sofinka, no, no. No, ale sa ti postrácajú potom farbičky a nebudeš mať s čím kresliť. A kto ide spinkať? Sofie. Urob Sofinke, no, no, no. Ukáž jej, Timi. Ukáž Sofinke, no, no, no. Ukáž Sofinke, no, no, no. Urobi, no, no, no hádzať. No to čo? No? Sofinka. No, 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 no. Po zemi. No, teraz na tebe a tak osmutne a už. No, dáš pod skrinou. Strečej dovolíš hádať po zemi. No. Ja